Čaute ľudia, vás vítam u tohto videa a dneska... máme tu hneď výličku a dneska budeme hrať hororový Minecraft. Vyzerá ako normálny, ale nie je úplne normálny. Kvôli tomu, že tu je veľa zlých mobov. Je tu asi cez 15 hororových mobov, ktorý tu asi je. Takže je ich tu celkom dosť. A tak môžeme tam rovno aj ísť. Že dneska je taká séria skôr z tohto Minecraftu, za ktorú som bajný, takže už to nedám do seba dole. Tak to nebudem mať. Tak to tam nechám. Ideme vylútiť túto vesnicu. Nič. Máme chleba. Máme sa nájsť. OK. Polievka. To čo je? Fuj, čo to je? Čo to je? Ja. Nenechaj. Dostal som zástavu srdca. Som späť. No, dúfam, že toto sa už opakovať nebude. Zabil ma nejaký Goatman. Neviem. Proste zabil ma kozí muž. To je úplne v pohode. No takže toto je asi jeden z tých hororových mobov. Alebo určite je to jeden z tých hororových mobov, ktorý mi budú chcieť toto veľmi skaziť. Tam čo bolo, sa mi zdá, nie? Čo tu robí? Dvere. To rozbijem. Nie tam čestka? No, asi tu nič není. Ale je to taký divné, keď to je pod tým ľadom, úplne. Takže ja tu rýchlo nemám moc času kvôli tým monštrom, lebo začne byť noc, akože som vo vesnici, začne byť noc a budú sa tu spawnovať akože úplne všade. Taký mal by som aj nejaké drevo získať. A najprv sa tu trošku naučím. Samozrejme je tu aj mod na zbrane, ktorý je veľmi dobrý proti tým monštram, lebo proste mi pomôžu ich zabiť. Takže... A tam je tiež nejaký dom vzadu. Takže to mi určite pomôže. Ale nič v tejto vesnici, že... Akože mám jedlo aspoň. To je to hlavné, že mám jedlo aspoň. Z tejto vesnice. Ale ešte by to chcelo aj nejaké iné veci. Ako napríklad... Neviem, nejaké železo, tak... Neviem, či je v tejto vesnici kováreň, že či tu môže byť v takejto vesnici. A slnko už zapadá. Tak... Asi by som si rýchlo mal pohnúť.
A toto vyzerá nejaký veľký dom. Čo to je? To je zabil? Je to tento dom? Aha. Už viem. Keď tak to nie. Už sa zatmalo. Daj, rýchlo postel. Však je noc. Vyletel som to? OK. No. Siren Head? Čo tu robí? Ten sa tu objavil úplne tak random. K tomu sa nebudem to má čo skáče? Je to jej zajac. Ja, to je moc bude skoro počkať. A že som ja idem počkaj. Len toto drevo. Tak. A ide sem. Job ide. Dávaj, bež. Tam úplne vie, kamo, ja ho vidím. Fuj, tak to je nechutné, jak tam je. Fuj. Tu máme dreva. Si hneď idem vykraftiť volačo, lebo nemám skoro nič. Ja si mal zobrať som postel. No, tak teraz už nemôžem, lebo tam sa je moc. Ja idem ešte ďalej radšej, lebo... No, on našiel Iron Golem, on tam zabíja Iron Golem. No tak Iron Golem... Možno zabil. Chudák. On išiel úplne do tej vesnice. A neviem, či nebude niečo. Ja si asi nespravím toto. Drevené, lebo mám už zlaté, ale popravím si kamenné. Aby som mal... Je tu nejaká kývka menšia taká, kde som... A tu je. Kameň, prosím. Keď mám kameň, bude stačiť. Som tu. Tak zoberiem si toto, spravím si. Hop. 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 Základný kamen nástroje. Tak. A chcelo by to nejaký, aby som... Alebo nejaké to železo. Aby som mohol... robiť hneď nejaké tie veci. Tomu, že tie tam sú celkovo aktívne. Som vyhodil svoju polievku. Kvôli tomu, že akože tie monstra sú fakt aktívne a kedykoľvek ma môžu zabiť a to ja práve že nechcem. Kvôli tomu, že tá kejvka nie je príjemná, nemám aj to. Počkaj, ja si spravím torčku. Torčky si spravím. Som idol na toto.
Není tu nejaký aero... Ježišmar, ja som sa ľahko zabiť. Čo ja robím? Ty kokos, ja som sa ho tak ľahko. Fuj. Tak, akože... To bolo akože vážne, on ma hral až jo. Nemáme rád tieto kejvky v hore Minecraftu, bo na mňa kedykoľvek môže čo vyskočiť. A to ja nemám rád. A hlavne z týchto malých dierok, ja mám takú paranoju z týchto malých dierok, kvôli tomu, že sa mi raz stalo, že som už tento horový Minecraft bol. Trošku iný, ale hral som ho. A ja som sa pozrel na také malé dierky a vyskočil tam presne ten, ktorý ma na začiatku zabil, takže mňa tak myklo. Hrozne som sa mykol. Tak, mám ho. Dúfam, že tu je nejaké železo, že som tu nešiel len tak. Tam nič nebude. Ja sa pozrieť tam dole úplne. Koper. Alebo kopr, neviem, jak sa to úplne vyslovuje. Tu je ďalšie, ale žiadne železo, akože. Čo to je? Tu je není. Nič proste tu není. To je... Spravím nejaké torčky. Musím ich spraviť veľa. Počkej, nebolo to, že? To bolo toto. Som mohol zabiť na... Mohol som ho zabiť na toto. Na gunpowder. Vejde to tam dole? Aj vedie. Ok, tu by sme to mohli už ukončiť. A bude aj druhý part z tohto. Tak do ďalšieho videa, čau.